OK, gnocchi, part 3. Najprv hudbička. Ešte na piču, ale nevadí. Yeah. Decortication, kámo. Dobre. Ja už som to tu začal. Že som si uvaril brambory, oholil ich skoro celé. Ešte tu... Opa. Posledný ohôlim. Chytíš do oného, lebo sú ešte horúce, chápeš, musia byť horúce. V slanej vode som si spravil brambory, teraz ich holím, jo. To začína. Takto ja varím vždycky, že si tam zajebem proste hudbičku na kazeťák. A banger. No dobre. Malo by to byť kilo oholených brambor. To môžem dať do piče. Teraz vraj to mám, kúpil som si už pičovinu, lebo vtedy som to rozjebal na tomto kúsku. Ďalej mrtko, ne? Ste za píčovinu, ale... Je to na brambory? No, nevadí. Roztrpkáš brambor, že vraj? Robím to druhýkrát a prvýkrát to dopadlo skvelé, chápeš? Takže... Nejak to nejde, ale ne. Je to celkom na píču. Asi by som si to mohol troška nakrájať. Nech to tam nepchám všetko naraz. Opa. A do tejto hudby to je po piči. Silka, ty pičo. Aj, brambor. A možno to sú... možno mám špatný typ brambor. Mali by to byť moučné, typu C, nebo co. A toto sú... neviem aké. No to je asi... asi som to málo povaril. Nevadí. Tak tie nepovarené časti nepôjdu. No, málo som to povaril. Kokotko, vyjebaný, no zase som to dojebal, nevadí. To tak, když proste piča robí oný. Ja viem, že to je z klišu, ale piča robí oný tutoriál, jak robiť gnocchi, vole, recept, vieš, na onom. A ona tam piča, no tak 15 minút. A potom pichni do toho, aké to má troška odpor do piči, také abstraktné pojmy, fú. Jaj, ty kurva. Aj. S takouto muzičkou sa hneď lepšie varí. Je to proste... banger. Dobre, povedzme, že je hotovo táto časť. Chcú odo mňa, aby som 3 vajca rozjebal. Tunáka do stredu. Piče, vole. Bude to troška kšupavý. Maybe. Opa. Kurva, vyteká to z piči tam do... one. Jo, takto, do stredu si zajebeš vajca. Troška tam je ničičky.
A trocha múky tam mám zajeba, vraj. Neviem koľko, takže dáme to od srdca tá trochka. Čo ja viem. Teraz to mám troška promíchávať s bramborama, s vajcama. A až to bude nejak v sobie, jo. Ja neznášam cesta. V kuse sa to, tie kokotiny, ono sa teba lepí na ruky a kokot z toho a jebe mi to nervy, takže to bude ešte zábavka. No ale... Decortication, my knife is still in a good order, nie sú takové veselá pesnička tady. Kým to je lepkavé, tak sa toho asi nedotýkam zatiaľ, lebo oné. A čím viac to tam miešam, tak tým viac by to malo byť po piči. Spracovateľné, no. Borec vo videjku, zase iný borec. Ja kompilujem milión receptov dohromady, chápeš, HiQ. Nie fakt srandy. HiQ skúšu, akurát tak. Ale proste borec to tam nejakou, ano, tento album má v kuse kope, keď ho púšťam. To je mega. Asi sa to aj hodí k tým prasákam, co tam videla. A ja myslím, že vejce múky trocha. Ešte. A ja myslím, že... No ja vôbec neviem, ak sa ináč nýduje to oné, ale ja myslím, že to proste musíš guľku si z toho spraviť. A myslím, že mi treba ešte viacej tej múky, ale... Ale ako... Čo? Prečo je to jak hovno v kuse? Dobre, som ďalej ako som bol minule, ale už mám troška nervy zas. Na túto kokotinu. Pozri, ak sa to lepí do piči, more. Keď máš také riadne mazľavé hovno. Tentokrát to ale nemôžem jednúť do koša. Alebo teda môžem, ale niektoré ňoky pôjdu do koša. Buď tieto moje pseudoňoky, alebo ne. Ja si nemôžem, lebo ma to jebe. Piče! Je to pořád mazľavé, malo by to byť iné, mám pocit. No, ale už... Jo, to tak, keď nevieš, čo robíš, tak toto vyzerá. Možno boli moc vlhké ešte tie brambory tiež. Alebo málo, asi málo zemiakov na toľko vajec. Tak to musím múkou dojebať. Ty vole, ja vlastne už neviem, čo mám ďalej robiť. Ja som nikdy ani nemyslel, že sa takto ďaleko dostanem. Ale ja myslím, že ich už môžem jebnúť variť. Takže ja si musím nachystať vodu zas. Vriacu. Ty kokos. No, a toto je teda special recept. Teda jedlo inšpirované reštauráciou Jean Paul v Brne do piči, neviem, kde to je, pri Slobodiáku niekde majú pobočku, tam som raz šel a dal som si ňoky prosciutto crudo, vôbec som nevedel, do čoho idem a mal som tak troška depku ten víkend, ale kámo, ono mi to spravilo deň do piči, to bolo tak skvelé vtedy, že som bol taký, že som v šaline iba sedel a iba, život není až tak špatný. No a to je proste ňoky s rajčatovou takou omáčkou.
A ja si myslím, že sa to hodne podobá tej polievke rajčatovej, čo tam mali, ktorú som si dal tiež. Takže ja urobím proste polievku, ktorú proste šupnem na tej ňoky. Haha. To je taká hustejšia tá talianská rajčatová, paradajková. A to bude a bazálkové pesto, kámo. To už tu mám prichystané vecičky, to za chvíľu, vyčkaj času ako, neviem čo. Všetko ukážem, ale najprv ňoky, to je priorita, ňoky part 3, vy chápeš. Dobre, troška osolíme. Otočím si to na oný. Takže teraz tieto pičovinky. Mám ňoky tu, to je voda, troška vrie. Začnem to tam jebať. Au. Piče. Jo, takže tu som zajebal rajčátka. Vodou z kanvice som ich obaril v tom hrnci, potom som ich opíloval, už sú takéto. Z toho spravíme tú polievočku, ja ich mám ešte nakrájať a potom ich orestovať vonom a pridať tam bujón, musím spraviť do piči, teda vývar, pseudovývar. A to tam potom jebnem a tak. A tu mám už píniové oriešky, olivový olej, parmezán a bazálka je tu. Aha, pozri na toho kokota, jeden už pláva, poď sem ty. Prvý ňok, ty kokos, wuhú. Ty kokos, OMG. Už pláva, ten už je hotový, fú, ja si ho rovno tesnem, tak na druhý. No. Nemal som to aj osoliť. Ja myslím, že je to také zemiakové, no čo ti poviem. Je to také zemiakové. Dobre, teraz to ideme pekne vyčesávať venku. Cikokos. Nevadí. Ňoky part 4 bude ešte väčší banger, to už budem profík, chápeš? To už budem profík. Cikokos. Asi som to moc veľké nakrájal, he. Dobre. Ňoky sú ale najmenej podstatnejšia vec na tomto recepte, lebo fú, zajebem tú polievku a zajebem to pesto a ukážem ti, jak sa to plejtuje, kámo. Konec receptu a to bude Jirka Babica style do piči. Ne, ale fakt, to bude banger. Si kokos. No, takže cesto s ňokou. Ňoky som uvaril, že jebol som ich tam. Polievku som si spravil, tyčovým mixérom som to pojebal, tých rajčat kopu a neviem, niečo tam dáš, proste rajčatá polievka, nájdi si na nete. Bazálkové pesto, ale nemám ten hmoždíš, takže som to dojebal, takže to není ono. Ale ako dáš tam bazálku, píniové oriešky, ktoré sú banger, ktoré vidieť, že sa poriadne nerozmixovali všetky do piči. Takže smola a cesnák a olivový olej a parmezán a ešte pecorino, ale pecorino v Alberte nemali, takže pojebal som. Takže chytíš to tam, zajebeš tam z jednej strany polievku na ňoky, z druhej strany pesto. Potom to parmezánom ešte pondieš, posypeš a na to dáš prošútko, kámo. A musí byť nakrájané na také malé, natrhané na malé kocočky, chápeš? Chápeš? A toto keď si dáš, najprv skús jednu vec, druhú vec, pak si to skombinuj, zober ňok, namoč ho do rajčatovej, namoč ho do pesta, to si daj do držky, pak si ešte, potom si daj to prošútko, kámo, urobíš sa. Z tohto sa asi neurobíme s mončou, ale ako
víziu mám dobrú a Jean-Paul vole, má víziu dobrú, ale prevedenie bolo dneska na piču ako vždycky. Takže banger. Aj to celkom vypadá ako jo. Docela. Monča dneska umývala kuchynku a už som to zatrtkal, takže dobre. Ale my lepšie ako to je gnocchi part 5, to piči. Dobre, čus.